Každý z nás si to povedal už minimálne raz v živote. Prečo ja nikdy nič nevyhrám? Pocit výhry je silný, rozbuší sa srdce, rozum prestane uvažovať a na chvíľu zabudnete na všetku svoju opatrnosť. A čo ak vám niekto povie, že ste naozaj vyhrali? A jediné, čo musíte urobiť, je kliknúť. Celý život som hrala rôzne postavy. Ženy šťastné, nešťastné, zamilované, sklamané, ale vždy som vedela, že je to divadlo. Že za oponou je realita. Lenže tá realita sa môže premeniť na nepekné divadlo. Prišla správa. Krátka. Jednoduchá. Gratulujeme. Vyhrali ste hlavnú cenu zájazd v hodnote 2000 eur. Stačí iba potvrdiť výhru. Kliknite sem a zaplaťte manipulačný poplatok 29 eur. Do ničoho som sa predsa nezapojila. Ale 29 eur to predsa nie je nič hrozné. Dnes je tých súťaží všade veľa. A človek všade zadáva telefónne číslo. Tak by to pokojne mohlo byť aj naozaj. Možno som si iba niečo nevšimla a prihlásila sa bez toho, aby som o tom vedela. A tak som klikla. Zadala som číslo karty a zaplatila. A potom prišla ďalšia správa. Poistenie batožiny 15 eur. Potom ešte víza 29 a potom overenie totožnosti 35 eur. Za každým malá suma. Za každým som si povedala, veď keď som už toľko zaplatila, teraz to hádam nevzdám. Tak som poslala peniaze a tešila som sa. Ale na žiadny zájazd som nikdy nešla. Stránka zmizla. A z karty odišlo vyše 100 eur. Mne osobne sa to nestalo, ale pokojne mohlo. Prosím vás, dávajte si pozor. Ak dostanete správu o výhre v súťaži, do ktorej ste sa nezapojili, je to určite podvod. Nikdy neklikajte na odkazy v takýchto správach. A nikdy nezadávajte číslo karty. V prípade, že by ste skutočne niečo vyhrali, tak by nikto od vás nechcel, aby ste niečo zaplatili vopred. Dôverujte, ale overujte.